Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní dnešného videa. Dnes tu mám druhú verziu vyvetovacej píly od Parksideu pre 20V systém. Jej označenie PGHSA20Li B1. Maximálny priemer rezu 16 cm, rýchlosť reťaze 8 metrov za sekundu. Príslušenstvo nám tvorí ochranný kryt lišty a reťaze, 50 ml biooleja pre stratové mazanie, pílka prichádza bez nabíjačky a batérie a je na ňu záruka 3 roky. Ešte predtým, než sa pozrieme na B1 verziu, tak doplním svoje skúsenosti z A1. Som s ňou spokojný, ale sú tu určité veci, ktoré by mal človek vedieť. To napínanie je celku zúfalé, by sa dalo povedať, každý 5. rez človek musí povoliť maticu, aby pružinka napnula lištu a reťaz, nakoľko tá reťaz sa dokáže povoliť, dokáže až spadnúť z tej lišty, takže to je asi tá najväčšia nevýhoda tej píly. Čo sa týka uhlíkového motoru, mazania, tak to už musíme tomu prepáčiť, nakoľko je to kompatibilné teda s 20V tímom. Dobre, poďme na verziu B1. Takže verzia B1 prichádza s novým vynoveným papierovým obalom, zmena dizajnu. Ďalej tu máme už tento tradičný plastový kufrík pre zelenú radu. Máme tu 50 ml oleja, tam máme návod a tu máme pilu, ktorá má predmontovanú lištu a reťaz. Samozrejme, tu je tá ochrana lišty a reťaze. Takže do kufríka sa zmestí rýchlo nabíjačka, pod lištou môže byť 4 smartka, 8 v stroji, tu je 4 a môže byť 8 aj v tomto slote na batériu. Bez problémov sa kufrík zavrie. A oproti A1 sa teda jedná o rozdiel, kde tento priestor bol akurát na 2 alebo na 4, tu sa zmestila 8. Tu bola nabíjačka, ale bola na boku a tuto sa zmestila rovnako 4 smartka. Takže v tomto nastali v celku pekné zmeny. Ten, kto používa kufrík, tak viac batériek sa mu samozrejme vždy hodí. Za mňa neodporúčam nosiť tento olej v kufríku. Vždy sa mi rozleje, proste táto fľaštička nie je dostatočná. Predstavenie tej píly. Ten dizajn sa oproti predošlej verzii nezmenil, takže máme tu poistku, ktorú je najprv nutné stlačiť doprava alebo doľava, následne je možné stlačiť spínač. Máme tu pogumovanú túto vrchnú časť, tá nám umožňuje pílu držať takýmto spôsobom. Samozrejme pogumovaná rukoveď, povolenie alebo napnutie, čiže odskrutkujem, dám dole bočný kryt alebo povolím, tým umožním reťazi sa napnúť a následne zase priskrutkujem, potom tento vrchný ochranný kryt. Prevedenie, tak tu mám také ostrejšie hránky, napríklad aj tu. To v predošlej verzii spracovanie bolo o niečo lepšie, tu tie hránky také neboli. Mohli ste si už všimnúť, že tu bola takáto krytka pre napínanie. Na tejto verzii novej chýba, je tu len náznak, že by tam niečo takého mohlo byť. Takže na prvý pohľad sa zdá, že nič takého sa nezmenilo, aj kontakty sú pevné. Takže poďme ďalej. Dovozcom prvej verzie bol Grizzly Tools. Dovozcom tejto verzie
ovým. Takže aj náhradné diely nehľadajte na Grizzly, i keď budú pasovať, niektoré, to si povieme, ale na optimexshop.com. To je stránka pre ovým výrobky. Ďalej, čo sa nezmenilo, je reťaz, jej delenie, takže stále sa jedná o tú istú reťaz s delením 0,3 palca, ktorá nie je dostupná vo väčšine železiarstiev, obchodov, ktoré predávajú reťaze, zaoberajú sa pilami. Kde teda zohnať túto reťaz? Tak tu máme Grizzly Shop, tu máme Optimex Shop, máme na výber Aukro, proste niekto zohnal tie reťaze v Číne, dokáže si ich vyrobiť alebo ich rovno kupuje a v súčasnej dobe je možné túto reťaz vidieť aj na AliExpresse. Zatiaľ sa mi nedostala do rúk, takže neviem vám potvrdiť, či táto reťaz skutočne je kompatibilná s touto pílou. Dostávame sa teda ďalej a samozrejme nevyprával by som to bez toho, aby som si to nepozrel dopredu. Tu sa môžete pozrieť na vypracovanie A1-kovej lišty. Tu sa môžete pozrieť na vypracovanie B1-kovej lišty. Takže vidíme zmenu postupu, vidíme viditeľné to zváranie tej lišty. Samozrejme aj trochu lacnejší nápis. Zdá sa byť trochu lacnejšie spracovaná. To nie je ale hlavná myšlienka toho. Keď rozoberiem A1, tak a keď rozoberiem B1, tak poďme sa pozrieť na prevedenie každej tej píly. Začneme unášačom. Takže unášač na verzii A1, dal by sa povedať, že normálny. Počúvajte prevody. Unášač na verzii B1. Tu môžeme vidieť také tvrdšie opracovanie. Nie je to nič významného. Počúvajme prevody. Takže táto B1 je hlasnejšia a hlavne sa mi zdá, že tu je väčšia vôľa v tom prevode ako na verzii A1. Napínanie na verzii A1, takže jedná sa o pružinové napínanie. Je v celku mäkká tá pružinka, takže to napínanie, tá reťaz sa povoluje. Dalo by sa upraviť, že by sa tam dala silnejšia pružinka. Tu je upevnenie pod touto krytkou. Tu táto krytka predu chýba. Nezdá sa, že by tá pružinka bola zmenená. Avšak, keď sa lepšie pozrieme, tak tuto pred týmto napínákom tak je tam taká gumička, kde je to upevnenie celého toho mechanizmu. A tak samozrejme je iný aj tento plast okolo. Tu je to hrubšie. A to vedie k tomu, že keď si porovnáte A1 lištu s B1 lištou, zarovnáte takto dierky, tak tá lišta pre verziu B1 je iná. Nesedia proste diery pre napínák. Takže toto je A1, B1.
Z vnútornej strany sa kryty nezmenili, toto je A1, B1. Hovorím, tuto je trochu vidieť to spracovanie iné, než na tej predošlej verzii. A tým, že sa nám zmenili lišty, tak keď dám na B1 lištu z A1, tak tá lišta aj reťaz tam funguje. Keď dám túto lištu teda z B1 na A1, vidíte, že je tam tá druhá lišta, tak tu máme problém a táto lišta tu nepasuje. Kdežto tu v pohode. Reťaz je možné vidieť, že delenie sedí, takže je tá reťaz kompatibilná s tou predchádzajúcou. Avšak čo som si všimol, dúfam, že to bude vidieť, tak naľavo máme reťaz z A1, napravo máme reťaz z B1 a zuby na tej B1 sú menšie. Dúfam, že to je vidieť, že sú o niečo menšie. A keď tu reťaz zvážim, najprv tam dám A1 reťaz, tá reťaz je používaná, samozrejme je trochu od pilín, trochu je tam toho maziva, tak má 53 gramov a nová má 51 gramov. To znamená menej materiálu na brúsenie. Takže nová reťaz napravo, naľavo staršia reťaz. A1. Z otáčok jasne vyplynulo, na A1 máme 6400 otáčok za minútu, na B1 máme 5800 otáčok za minútu, takže menej otáčok za minútu. Mohli ste počuť aj rozdiel v tom zvuku, takže A1, taký agresívny zvuk. Tu je ten zvuk taký menej agresívny, je počuť, že tie otáčky sú nižšie, ale tá brzda je o to silnejšia a to je ďalšia vec, ktorú nemám rád na tejto pílke. Tú pílu samozrejme treba zabehnúť, o tom nie je pochyb, nech si uhlíky sadnú, avšak bezpečnostný prvok, teda rýchlo brzda, ktorá sa vždy spustí po vypnutí alebo pustení spínača, zapričiňuje prepolovanie toho motoru a tým znižuje jeho životnosť. Tieto uhlíkové motory, bohužiaľ, je tá pila skonštruovaná tak, ako je. Tu tá brzda je extrémne vidno, aj počuť, takže uvidíme, aká životnosť bude pri tejto pílke a môžete počuť, že rachtajú prevody. Neviem, ako sú dobre namazané a či vôbec, to je vždy otázka pri Parkside, ale vidíte, A1 viac otáčok, B2 otáčok menej, B2
A1. Je jedno, akým smerom dám lištu, či nápis hore alebo dole. Samozrejme, reťaz je možné dať len jedným smerom. Že zatlačím. Teraz by mi tá reťaz tu mala takto zapadnúť. Hotovo. Vrátim kryt. Zaskrutkujem. Pila je teraz pripravená rezať. Oproti tomu na A1 už je to vybehané, ale zdá sa mi, že to nasadenie tej reťaze tam ide jednoduchšie. Vidíte, išlo to jednoduchšie. Nemusel som to vlastne pretáčať tou reťazou, aby tam zapadla do toho unášača. Váha B1 bez krytu reťaze 1388 gramov a jednotka 1384 gramov, takže dalo by sa povedať, že skoro rovnako. Pila s 2 Ah batériou váži 1828 gramov. So 4 Ah batériou 2121 gramov. So 4 Ah batériou Smart 1987 gramov. S 8 Ah batériou váži 2,4 kg. Mne sa zdá, že aj tuto je silnejšia pružinka na A1. Na B2 je taká mäkšia. Reťaz nezabudnite pravidelne mazať. Takže toto je ďalšia nevýhoda tej píly. Presne ako predchádzajúci model, musí sa mazať ručne. Takže premažem. Môžem ešte trochu, ale nie je zas veľa. Aj veľa všetkého škodí. V tomto prípade by sa nám mohli tie piliny zalepiť presne v tomto vyhadzovacom mieste. Dobre, môžeme rezať. Ja tú pilu budem pravidelne mazať počas toho testu, takže dbajte na mazanie. Priemer 5 cm. Zistíme, ako sa tá pila správa v reze. Dvojampérhodinová priemer približne 10 cm, 2 Ah batéria. Štvor Ah batéria. Štvor Ah batéria Smart.
8 Ah batéria. A jednotka s 8 Ah batériou. A teraz niečo, čo by ste vôbec nemali rezať. Priemer 17 cm a toto je nad tú pilu a je to len na ukážku. Takže poďme sa pozrieť, čo dokáže. Takže B1, 8. Ako som povedal, niečo takého by ste vôbec nemali rezať. A je cítiť nielen pocitom, ale aj čuchom zápach nejakej prepáleniny, takže uvidíme, pokračujeme. To isté s A1, 8 Ah batéria. A nelúbilo sa to ani A1, ale tá teplota je tam o niečo menšia. Samozrejme rezala menej, o pár rezov, ale to zahriatie tam je menšie, ale nemyslím si, že by to bolo až také rozdielne. Na tie veľké priemery tá pila skutočne nie je. Zničíte si ju, prehrejete a tak ďalej. Ďalší test bude efektivita stroja. Vyradím 2 Ah batériu, nakoľko si myslím, že je nedostatočná na túto pilu. Ostáva nám teda 4 klasika a 4 smartka. Obe tieto batérie sú dostačujúce. Kto chce, samozrejme môže používať aj 8, bude to rýchlejšie rezať, väčšia kapacita. Budem ale opäť ako predchádzajúcu verziu A1 testovať na 4 smartke, pretože je o 100 g ľahšia. Sice nemá takú kapacitu ako 4, ono sa to môže zdať, ale toto je reálne nejakých 3,5 Ah, kdežto tuto sa to blíži nejakých 3,8, 3,9. Kto neverí, nech si pozrie kanál TO220, ten meral kapacity. Dobre, takže ešte raz budem
používať štvorku Smartku. Napätie na batérii je 20,6 V. Takže môžeme prehlásiť, že tá batéria je skoro úplne nabitá. Teplota na stroji medzi tým klesla, že normálne teploty by sa dalo povedať. Takže neostáva nič iné, len testovať. Priemer skoro 10, tu je 11. Prvých 20 rezov. Vidíte tuto také červené miesto na ruke, režem bez rukavice. ...20 rezov a už tu máme z celku veľkú teplotu. Teplota na batérii tá je v norme. Na batérii po 20 rezoch máme 19,2 V. Pravidelne treba mazať a nasadzujem si druhú rukavicu, aby som necítil teplo.
Dobre, nebudeme trápiť. Takže tu máme nedorezaný 56. kus. Napätie na batérii 15,4 V. Počas tých 55 rezov tak ani raz som nedopínal reťaz. Toto je bežné natiahnutie tým teplom. Proti ostrosti tej reťaze nemôžeme nič povedať. Vidíte, že tie piliny sú krásne veľké, rovnomerné, žiaden prach. Takže ostrosť reťaze je veľmi dobrá. Priatelia, poďme si pilu zhodnotiť. V kapacitnom teste 55, približne 10 cm priemer odrezkov. Ja si myslím, že na túto pilu je to dobré číslo. Niektoré tie pily nedokážu ani to. Samozrejme jedná sa stále o hobby pilu s uhlíkovým motorom. Tá pila nie je na také zaťaženie stavaná a teda musíte robiť rozumne, pomalinky, nikde sa nenáhliť. Oproti predchádzajúcemu modelu tu máme inú lištu, inak umiestnené diery pre napínací mechanizmus. V otáčkovom teste A1 mala viac otáčok, približne o 600 otáčok viac ako B1. Typológia reťaze a celkovej tej konštrukcie sa nezmenila. V duchu sa jedná stále o tú istú pilu, i keď myslím si, že je o niečo lacnejšie spracovaná, či už na tom unášači, na tej vôli, vďaka tým otáčkam. Myslím si, že
ten prevod bude trochu zmenený. Rovnako sa mi zdajú kratšie zuby, čo znamená menej materiálu na brúsenie. Čo sa týka napínania, tak počas celého toho testu som nemusel napínať reťaz. Uvidíme, ako dlho to vydrží, nakoľko tu sa to vie povoliť po každom 5. reze. Ak je to niečo silnejšieho, tak sa povolí tá reťaz hneď. Cenovka 40 € je stále lákavá, máte na to 3-ročnú záruku a jednotka bola drahšia, začínala na 50 €, skončila niekde na 60, na 65. A jednotku už teda kúpiť nemôžete, môžete kúpiť len túto B1, takže stále ste na tom istom. Tá pila nemá bezuhlíkový motor, nemá automatické mazanie a to sú jej dva najväčšie nedostatky. S bezuhlíkovým motorom, s mazaním by tá pila bola ďaleko pred konkurenciou. V súčasnosti, či už cez AliExpress alebo od iných značiek máte pily s bezuhlíkovým motorom, s automatickým mazaním, avšak jediná tá chyba pre všetkých používateľov Parksideov je, že nemáte na tom tú Parksideovú batériu. Vďaka tej batérii a vďaka tomu množstvu náradia, ktoré na tú batériu máte, tak ste odkázaní na túto pilu, ak teda nechcete používať rôzne redukcie alebo začínať iný akusystém. Takže výkon toho stroja, spokojnosť, avšak nespokojnosť tým, že tie novinky nie sú lepšie, okrem toho napínania, to uvidíme, to ukáže až čas a ďalšie používanie. Priatelia, ak som na niečo zabudol, neváhajte, dajte mi vedieť do komentárov, čo si o tej pile myslíte, aké s ňou máte skúsenosti. Takže opakujem, ak by som na niečo zabudol, neváhajte, napíšte to do komentárov. Každopádne, ak sa vám video páčilo, môžete dať like, a keď sa vám video nepáčilo, tak poprosím, napíšte do komentárov nejaký zhrňujúci komentár, ktoré body zlepšiť pre budúce videá. Priatelia, ja vám ďakujem, že ste si video pozreli a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videu. Majte sa pekne, ahoj.